OK, zdravím vás Kubisko 890 opäť pri ďalšom let's play tejto našej série klasického survivalu na tomto serveri. A máme tu druhý part. V tomto parte by som sa rád zabýval, tuto aspoň trošička skúsil spraviť nejaké základy našeho obydlia. A ideme na to. Let's go. Neviem prečo nemám inventár. Ok, už mám inventár. Nice. Čiže rád by som tu spravil nejaké základy bývania. A neviem prečo mi nejde hudba. OK. OK. Hudba je naštelovaná, dúfam, že to už bude sekať. A môžeme pokračovať ďalej. Každopádne ja neviem, čo mám s internetom. Ja sa ospravedlňujem, ale poslednou dobou mi tak kuruje internet. Tí, čo chodia na streamy, tak vedia, že môj internet v poslednej dobe je úplne, že dead inside. Takže bojujem s tým najlepšie, ako dokážem. Takže tak, ospravedlňujem sa. Určite si sa musím hodiť, ale už tú pecičku a spraviť si to jedlo, lebo bez toho jedla sme úplne že hotoví. Super, začne dážď. Kámo. Ďakujem krásne. To je fakt úžasné. Dobre, no, čo už. Ja si spravím, každopádne, vďaka mojim skillom, som nutený spraviť radšej toto, lebo vieme. V minulom parte každopádne, jeden už mám natočený, natáčam hneď potom. Bola to hudba dosť potichu, sa mi zdalo, že už nebolo viac menej ani počuť, tak teraz som to dal troška hlasnejšie. Dúfam, že to bude lepšie, lebo absolútne sa mi to nechcelo točiť, kámo, znova to vôbec. Takže nečakajte od tohto nejaké úplne ultra neskutočné kvalitné tieto, je to proste let's play na chill, relax pri vínku na gauči. Hej, takže klidek. Nie, budem sa snažiť čo najlepšie to samozrejme spraviť, ale tí, čo ma poznajú, vedia, že moje technické skills, no, ako to povedať, som rád, že počítač dokážem pripojiť na Wi-Fi. Takže asi tak. Ale dosť bolo o internete, o počítačov a tak ďalej, ideme si postaviť nejaké bydlo, konečne. Idem si to tu rovno už asi aj nejako, možno trošička upravovať, aby to bolo pekné, rovné. A tu ešte dáme. Každopádne nemám v pláne nejako extra hrotiť ten hrad, aby to bola nejaká úplná, že metelica. Čak aj ten kopček, on je taký maličký, takže ako nejaké extra balky tu asi nebudú. No dobré, máme ešte stack. No, ja to ešte musím pridať tomu potom. Potom tomu ešte musím troška vypiecť na šírku aj na dĺžku. OK, sorry, že mám furt ten tik takto otačať hlavu, ale to je z Twitchu, keď kúkam chat, ospravedlňujem sa. Snáď na to prej. No. Dobre, toto dáme do hajzla. Bože, taký nezvyk tam na tom serveri, čo máme tam už proste vyexpené, všetko vyenchantované a tuto s tým ironovými vecami, to je úplný pain. Stačí na lopatku dáš efficiency 4, tak ti to vykope kráter a túto železnú lopatu si taký, že why you bully me, you bitch? Ach jaj. Dobre, vyrúbeme tieto stromy. Každopádne, ale vyvrš, protože mohol by ale prestať pršať, akože vôbec by som sa nenasral. Aspoň kým nahrávam. A však počkať. Ja som schopný vypnúť pršanie. A nechám to tak, fuck it. Sa nezlakneme nejakého dažďa predsa. Dobre. Takže budeme mať aj nejaké zásoby dříví. Keď dorúbeme toto tu. Teraz už máme 29, to je celkom dosť. Rozmýšľam, či keď túto tu porobím nejaké základné veci, túto
aspoň povyrovnávam levely, nech tá hlina je už ako keby v jednej rovine, že už tam tu bude pripravené na stavbu, tak potom, jak by som to pripravil, by som ešte išiel možno do tej jaskyne, čo sme boli v prvom dieli. By som sa tam vrátil a ešte by sme to tam pozreli, lebo to nám vyzeralo pekne. Hlavne na tie doly sa teším, tam snáď, ak sa podarí, tak budú aj nejaké diamény, nejako ich ja volám. Nie diamanty, ale diamény. Takže uvidíme. Čo tu ešte máme drevo? Koľko vás tam ešte je do páže? No celkom úspešne sa mi zatiaľ darí nenadávať. Dúfam, že ocení niekto. Počkaj, to ešte zober drevko, to sa ešte zíde. Dobre, nice. Dobre, toto tu dorobíme takto. No. Dobre, ty. Možno asi aj stačilo na tú. To by možno aj stačilo. Takúto základňu, čo? Nič, ale som si mysl napapať. No, ale musíme ísť každopádne na jedlo. Máme zase plno. Skúsim sa hodiť tie vajíčka, či náhodou. Hneď. Čo to už teraz tak býva, že každé vajco je sliepka, či ako to? To je koľko zaujímavé. Počkaj, dáme to ešte tieto dva bloky sem teda. Takto, nech to, super. Nech to je takto pekne. Áno. No ideálne to musím vyrátať tak, aby to bol štvorec. Počkaj, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. OK, 17 tu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7. Kámo, to som nerátal, ja prisahám. Prisahám, že som to nerátal, ale je to presne. Myslím, že tuto by som to dal ešte tie 3 bloky, nech je to 20 na 20. Keď neviem, ako to ešte bude vychádzať. Dúfam, že mi to bude vychádzať. Prerábať sa mi to úplne nechce. Tak nebude mať dostatok hliny. Bude nedostatok hliny. No nevadí. Seedy na stromy ešte odložím, tie sa môžu zísť. Ja som mal každopádne na Minecraft aj shadere, ale keďže neviem, čo som stiahol do počítača, ale začal mi úplne že kurovať, tak som musel dať reset do továrenských nastavení. Kamo, ja nahrávam už 8 minút, preboha. Ty kokos, extrémne to letí. Extrémne to letí, nie je čas strácať čas. Musíme ísť do tej bane ešte. Mal som tu nejaké shadere, ale bohužiaľ, no, dopadlo to tak, ako to dopadlo. Že som musel bachnúť taktický reset a nepozeral som si, čo som tam mal, takže GG. No, mne nič iné neostáva, ale ako ísť hentam na tú lúku. A musím zabiť tie ovečky. Teraz sa už ani tak nebojím, lebo mám ten armor. Takže to nie je také strašné. Len tie ovečky tam nechám a idem hentam k tomu spiderovi, tam je, že boli. Fúha, ale tam je... Tam vás je veľa. Tam vás je veľa, hoši. Ježiši, ty kokos. Koľko vás tu je? Dobre. To mi pomohol creeper, nice. Ináč, čakaj, nemusím zabíjať, ja som idiot. Ale to koľko to je tých skeletov, čo má nastavenú za úroveň? Á, normálne. Nie, počkaj. Nastavenia. Obťažnosť normálna, ja nechcem normálna, ja som ľahkú. Kokos, koľko ich tu je? Raz, dva, tri, ty kokos. GG, no nič. Ale ja potrebujem tú voľnu. No nič, ja si musím spraviť tie nožnice. Musím si spraviť tie nožnice. Nech tie kurky nezabíjam zbytočne. Ó, ty kokos, tu máš akú kamufláž, som si ťa nevšimol, ty pankart.
ďalší. Teba serem, sa mi s tebou nechce trápiť. Skeleťa. Dobre, máme ďalší skeleťa, musíme počkať. Dobre, tu je ďalší pán na holenie. Vlastne však teraz už z ovečiek máme aj papanie, výborné, výborné. Dobre. Nič, ja sa spravím ružnice, nech zbytočne tam nekilujem, lebo však môžem sa zase dobiť. Ty to! Fatality. Vítam opäť späť pri Minecraftovej sérii. Dobre, niekedy, keď tak pozerám, tak by sme mohli skúsiť aj hardcore, podľa mňa by to bola sranda. Podľa mňa by to bola sranda, keby aj ide vyskúšať hardcore. No super, bomba. Pekne som s ním vypiekol. Našťastie to nie je tak ďaleko od spawnu. Čož som spravil viac menej zámerne, lebo vidieť môj skill. Asi chápete, prečo som to tak spravil. No dobre. Hovorím, ja som vedel, prečo si dávam dom tak blízko od spawnu. Super, počkaj, ale ja potrebujem tie veci najprv, nezabijem. Je meč mi daj. Au. No zahyň už. No nič, asi to musím usporiadať zase a znova. Výborne, presne to som chcel. Daj mi to sem, prosím, ďakujem. Spravil som si tie nožnice, spravil, výborne. Dobre, takže ideme skúsiť ešte raz nájsť tie ovečky. Nech si môžeme spraviť posteľ a tie noci nejako prežívať lepšie. No dobre, neviem kde boli, ktorým smerom to bolo. Ovečky. Ovečky. A tam sú, dobre. No bachni už. A môžeš vybuchnúť, prosím ťa? Ďakujem. Ďalší debil. Au. Ty kokos, betle, epic betle. Hlavne tie ovičky nech mi nezahynú. Ďakujem. Dobre, poďme, pozberajme hlinu. XPčka a pakuj domov. Ideme spať. Veľa vás tu je, Joši, veľa vás tu je. Ty kokos, ale aké by to zaplo drávača, let's go. To je tematické k tejto naháňačke. Nice. No poďte však. Prečo nestrieľa po mne? Neviem. Neviem, čo to dá droplo za hardcore mix dozadu, ale zaujímavé. Dúfam, že to nebude moc nahlas. Dobre. To tiež máme teda výbuch. Čo chcem? Čo robím? Čo sa stalo? Haló? Toto potrebujem. Toto. Čo sa nerob mi zle teraz do p***. Pardon za výraz. No dobre, ako vyspať sa v daždi, to musí byť nádherný zážitok. No, konečne už prestal pršať, nice. No ja by som si mohol dať vysmaltovať to železo. Toto môžeme povyhadzovať, tieto blbosti. Tu sme ešte potrebovali ísť tu, no toto si tu hlavne zaplatám, túto dieru, lebo to vyzerá strašne. No, tento čo tu? Ščevo z horelica, dávaj head. Nice. Zaplatáme džúru. Dáme si toto, nech to miniem teda. No však ja mám málo HP. Kamaráde, čo sa? Čo sa deje? No, dobre. Mám málo HP.
Bum dole. Dobre, čo ideme? Keby ja viem ešte rozprávať, dobre by bolo. Nič, nič, ideme ešte toho psíka si zobrať. Zobral by som si ho so sebou. Nech tam mám nejakú psychickú oporu, keď tam budem stavať a umierať. No, idem pre ňu. Neviem, nepamätám si, kde presne bol, bohužiaľ, ale kde si v týchto horách. Snáď sa nestratím. Uvidíme. Čo je tuto? No nič, kde je ten pes? To som si vybral za cestu, ty kokos, za skill. Ultimátny skiller. To bola tá jaskinka. Mne sa zdá, že keď som prvýkrát skapal, tak kde si to bol ten pes? Kde si v týchto... Môžeš vyskočiť? Ďakujem. Kde si v týchto miestach sa mi zdá bol ten peso, ale nie som si úplne istý. Oh, pes. Oh, hello. Dobre, nice, máme psíka, chat, už je to dobré. Už je to úplne, že v čile. Idem si nazbierať ešte nejaké mäso, však psík môže ísť kľudne so mnou. Som budem mať doprovod. Idem niekde smerom hentam, niekde proste ďalej od domu. Nech nezabíjam tie zvieratka, čo tam mám pri dome. To by bola škoda, však si ich budem farmiť postupne. Takže tak, pes, ideš, dobre. Však on sa mi zdá, že keby od neho moc odbehnem, tak sa portuje u mne. A mal by sa. Nie som si tým úplne istý, ale... Dobre, toto je dobré. Koľko máme? 5 iba. To je slabé. Tam sú zvieratka. Nič to, myslel som si, že teraz sa už troška vrhneme aj do stavebníctva nášho úžasného domu, ale nevybruj mobil teraz, ale očividne ešte potrebujeme nejaké zásoby na to. Tak v tomto dieli ešte asi budeme len zháňať potravu. Nech máme čo jesť, lebo reálne máme iba tieto dve. Nejdem to ani chalovať asi úplne, že hneď že naraz. Nechám si ešte... Kde mám psa? Tu je pes, dobre. Nechcem bežať moc ďaleko, lebo ja som schopný reálne niečo stratiť. Kravičky, no tak poď. Poď. Vy ste moje. Kravičky určite rád schalujem. Lebo tie stejky dávajú najviac. Koľko máme stejkov? 9, joj, tak to je krása. Neviem, no, možno to zatiaľ aj stačí asi. No, to zatiaľ asi stačí. To ešte sejmem tieto, čo sú, ale tu sú ešte aj prasce po ceste. No čo ešte stretnem po ceste, tak sejmem a už nejdem akože ďalej putovať. No, dobre, let's go. Takže ideme naspäť domov. Dúfam, že trafím. No, tu sme na spawne. Tu by sme mali byť, hej, tu sme na spawne, okej. Okidok. Tak hodím ešte toto do seba, nech sa dohealujem. A ideme domov. A tento diel asi katneme, no. Hlavne, že som hovoril, že dlhé diely budem mať, čo? Idiot. Nie. Nie, tieto začiatkové diely nechcem dávať asi moc nadlho. Alebo... Neviem, uvidíme. Rozhodnem sa po ceste. Ale som rád, že sme dneska zohnali toho psíka. To je krásna správa, pozitívna. Do dnešného dňa. Kokos, ale ani tie raketky, keď tu nemáš, a musíš všade chodiť pešo. To je strašný pain. Si na to potom zase zvykať. Aj. Neviem ešte, každopádne, ako pretvorím túto
Krásne hradebný kopec, ako ho pretvorím, konec koncov, bude vyzierať. Kamo, to čo som teraz dal za skladbu vety. Nie, som chcel povedať, že neviem ešte, ako to tu bude vyzerať, tento hrad môj. Svetoslavný. Ja neviem rozprávať. Užívajte let's play, bude ticho. Ježišmária. Spravím si ešte asi jednu furnisku. No, spravíme. Ich môžeme smeltovať rýchlejšie. Neviem prečo sa mi zýva, ospravedlňujem sa. No, dobre. Six, sadni, ty ma tu budeš čakať. No dobre, takže tým pádom to by bolo. Spravím si ešte fakle. Nech máme na to preskúmavanie čo najviac. Spravím si full armor. Keďže ideme do hlbín sa vydať. Spravím si ešte aspoň zo 2 krompáče. A čo ešte potrebujeme tam dole? Toto si odložíme, toto tiež. Šipy si môžem zobrať, keby náhodou mi padne luk z nejakého fešáka. No to je všetko. Asi. Tu máme papanie, máme ďalšie papanie. Tak sa tam vydáme ešte dneska. Dneska ideme ešte preskúmať teda tú kejbu. Dobre, spravíme si krompáče. No a zapíšeme si súradnice. To ako vôbec bez toho ani na krok. To si idem zapísať dnes, lebo presne viem, že to budem hľadať. Úplne presne to viem. Takže sekundu. Ideme písať. Počkaj. 6. Hmočka 219. 99 výška. Ešte si aj výšku napíšem pre istotu. Dobre, výborné. Dobre, takže môžeme sa vydať ešte na to dobrodružstvo. Psík, ty ma tu čakaj. A počkaj, ešte som si chcel zobrať toto papanie. No, to snáď bude stačiť. Zatiaľ si dám smoltovať ešte aj tieto zbytky. Dobre, ideme na to. Dúfam, že si dobre pamätám, kde tá jaskyňa bola. No, to som si... Ty kokos, ja si vyberám cesty, fakt. Degeš. Dobre. Počkaj, tuto bola kdesi, ale ešte trhlinka sa mi zdá. Tu. Toto bolo, hej. Bolo strašne veľa železa, ak si dobre pamätáme. No jasne, dobre. Takže ideme porobiť hlavne zásoby teraz. Neviem, či idem ťažiť aj kameň, ale asi keď už budeme mať všetko preskúmané a všetko vyťažené, tak možno by sme mohli ísť začať ťažiť aj šúter. Nech máme už na nejakú stavbu. Každopádne ja využívam na ťažbu kameňa hlavne branch mining, lebo to je proste win-win. Jednak môžeš namajnovať diamanty a jednak namajnuješ aj stone, ktorý potrebuješ na stavbu, čiže to je za mňa taký najlepší a najlogickejší spôsob majnovania šutru. Takže jak vyňam z tohto tu, z tejto jaskinky, tak spravíme niekde aj branch mine nejakým smerom, neviem si ešte kde, ale niekde určite. Au. Ty pes, no poď sem, poď. Sniper. Dostal dobrú čelovicu. No dobre, tuto už nie je nič. Bá, uhlie, dobre, bereme. Bereme všetko. No všetko, ak zase bude toho uhlia moc, už bude mať, ja neviem, 3 staky, tak už asi brať nebudem zbytočne. Ale teraz potrebujeme uhlia veľa, hlavne na to smeltovanie. Ešte nemám silk touch, takže to bude pain, jak svinia. Ty kokos, to ešte enchanting table budem musieť spraviť, čiže veľa kravičiek. Som
Som nie zvyknutý na takéto začínačky. Rozmyslel som, že tie Minecraftové let's play budem točiť z toho sveta, čo už máme, ale to mi prišlo také, že už to tam je celé zabehnuté. Že to už by bolo asi viac menej celkom o ničom. Tak som, že fuck it, spravím nejaký takýto let's play na úplne nový survival. A bude to lepšie, snaď. Počkaj, kde bol ten vstup do tej jaskyne? No, toto je ten originál, čo som bol, nie? Jo. No, to sa išlo sem. Au. No, tu sme dolu. Teraz tam pre zmenu netrafím do tej jaskyne. Predpokladám. Nie, že ja netrafím von, ja netrafím donútra. Idiot. Počkaj. To bolo sem, dobre, nice, trafili sme. No, máme tam hneď creepera, ale toho z vysoká, neviem, jak sa to povie slušne, ale asi serem. Dobre, vyberieme redstone. Neviem, či budem brať aj to zlato, ale vlastne asi hej, asi by sme mohli dobrať aj to zlato. To sa môže velice zísť, keď budeme v nederi. Lebo tam, jak som sa naučil, keď sme sa snažili, no náš speedrun trval 2 dní, aj to som skapal v nederi potom. Takže, no to rage-quitol a vypol som to, ale tí fešáci vám vedia dať enderperly, takže to by sa tamto zlato veľmi mohlo zísť. No, redstone. Neviem, či budem robiť niečo redstoneové vôbec, ale naberem si, prečo nie. Zvedavý, či nájdeme tuto dole diamanty nejaké. Už keď teda. No, zlatko. Viem, že tým druhým smerom boli tie doly, takže tam sa vydáme hlavne, lebo to ja milujem. V takýchto nízkych leveloch len také doly, tam bývajú väčšinou veľmi pekné veci. Ináč, čo by bolo geniálne, ty kokos, to mi ani nedošlo, keby tam nájdeme zombie spawner. Kvôli zombie villagerom. To by bolo geniálne, lebo potom by sme si mohli vlastne ku nám do hradu napakovať normálnych villagerov. Chápeme? Chápeme sa. Čiže to by bolo výborné. To by bola výborná vec, ale uvidíme, no. Či bude, či nebude. Dobre, tuto mám milión odbočiek, čož je na jednu stranu dobré. A na druhú stranu ani nie, lebo veľmi rýchlo sa tu človek stratí. Hlavne keď je taký babrák ako ja. No, tam je láva, tam sa mi nechce. Au! Hlavne keď je taký babrák ako ja, že sa tu zapáli na láve. Pravda? Kubisko, šikubisko. Kam, ale však ja zhorím. Kam ja zhorím! Prečo tak dlho horel? Čo si jak? Tuto už ide normálne opatrne, lebo nechcem sa zase zapáliť. A lapis. No, ten budeme potrebovať tiež na expidiáro. Na expidiáro lapis bude treba. Tak to zober. No, som zvedavý na tie diamanty. Som zvedavý, či nájdeme aj tie diamanty. Oh, hello. Koľko máš HP? No pekne, pekne. Dobre, toto poberieme všetko. No, prvý krompač. Dobre, že som si zobral viac krompačov. Ešteže. Lebo ten prvý už je taký, že nič moc. Aha, tak tu asi ťažiť úplne nejdem. To si tie železa nechaj, šefe. Kľudne. Ďalšie uhlie. Koľko máme toho? Máme skoro stack uhlia, dosť. Na toto sa chujovsky ťaží, tak to tu nechám. Fuck it.
No a tuto to ide ešte niekam dole. Tak tam sa pozrieme, len vyťažím si toto tu. Ježiš, tuto je. Tuto je. Niečo s tým veľkým železom budem robiť, každopádne. Ale keď tak pozerám akože časomieru, tak pravdepodobne spravíme toto minovanie na viac partov. Lebo by to bolo extrémne dlhé video. A ja minujem veľmi rád, takže mne to trvá. Mne to trvá veľmi dlho, kým sa vykopem z nejakej jaskyne. Dobre, ďalšie. Super. Stávam snajpy od niekiaľ, neviem odkiaľ. Ty sprašivý pes. Dobre, ideme do tých dolov ešte. Tak, neviem, možno tie doly budú stať úplne za nič a ešte stihnem aj prísť domov v tomto dieli magickom, ale nemyslím si. No ukáž. Ukáž čo máš. Ty kokos, toto je obrovské. Jezus Lord, no tak toto bude ešte na ďalší part určite. Chlapci a dievky, toto bude ešte určite, super. Na ďalší part. To je strašne veľa. No, tak to tu asi aj upneme, vykúpeme toto železo, upneme to tu a dáme ďalší part, lebo je to tu obrovské. Obrovské, vykúpeme tieto železička, zakempím sa tu niekde na bezpečný place. No dobro, takže opäť sa lúčime, dúfam, že sa vidíme pri ďalšom parte, to bol part 2. Budeme pokračovať v tejto extrémne veľkej jaskyni, uvidíme čo tu nájdeme, tuto musia byť nejaké dia, takže dúfam, že ich nájdeme čo najviac a tak, vidíme sa pri ďalšom parte, teším sa na vás a see you later, čau. These nuts. Got him! Got him!